Celoslovenská výtvarná súťaž Talent umenie Kunšt píše svoju 19-ročnú históriu. Práve tento piatok, zase po roku, sa zišli v Hodruši Hámroch v súkromnej škole umeleckého priemyslu žiaci základných a základných umeleckých škôl, aby si víťazi tohto ročníka prevzali svoje ocenenia. Za posledné roky, či už predcovidové alebo covidové a potom aj neskôr tie už prvé reálne dva ročníky, bol s najväčšou účasťou. Čiže naozaj podarilo sa nám osloviť množstvo škôl a škôl základných umeleckých škôl a tie poslali dokopy vyše 400 prác. Za posledné roky sme nikdy nemali takú vysokú účasť. Do súťaže sa zapojilo 31 základných škôl, 20 základných umeleckých škôl a dokonca aj niekoľko centier voľného času. Zo 417 prác nakoniec odborná porota vybrala do finále 30 najlepších v jednotlivých kategóriách. Vyhlásené ako každý rok boli tri kategórie. Prvou kategóriou bol hotový výrobok, druhou kategóriou bol návrh hotového výrobku, treťou kategóriou bola fotografia. Tie práce sú veľmi kvalitné. Najkvalitnejšie však tento rok boli fotografie a hotové výrobky. Prišli nám veľmi pekné práce, dokonca z niekoľkých škôl, dajme tomu od rovnakých žiakov, čiže žiaci sa snažili, pracovali a je to naozaj vidieť aj, že tých pedagógovia vedú k tomu, aby teda tvorili to nejaké remeslo. V piatok si do Hodruše prišli ceny prevziať už len ocenení. V kategórii výtvarný návrh užitkového alebo dekoratívneho predmetu sa na treťom mieste umiestnila Karin Mesárošová zo základnej školy v Leviciach, druhé miesto si vybojovala Rebeka Dundeková zo základnej umeleckej školy v Nitre a za najkrajšiu prácu tento rok porota vyhodnotila v tejto kategórii návrh Reky Berkešovej zo súkromnej základnej umeleckej školy v Nitre, ktorý nazvala Čarovné zrkadlo. Kreslila som zrkadlo, lebo páčila mi ten ornament. Chodím na súťaže, ale asi tento súťaž bola najväčšou. V druhej kategórii hotový výrobok, užitkový alebo dekoratívny predmet si tento rok bronz vybojovala Vanessa Petrovičová zo základnej umeleckej školy Horné Rakovce. Druhé miesto si odniesla Hanna Sofia Vargová zo základnej umeleckej školy v Michalovciach a zlato si za svoj šperk v tejto kategórii zaslúžila Kvetoslava Bartová zo základnej umeleckej školy v Žiline. Vlastne výrobe šperkov sa už venujem asi 2 roky. Začala som s tým tak vlastne, že jedna baba vyrábala šperky a sa mi to strašne páčilo, ale som spola, že chcela by som vyrobať také vlastné, že aby to bolo podľa mňa, aby som si vyrobila vlastný dizajn, vymyslela a tak som sa k tomu dostala a postupne som sa nejak vyvíjala. Ešte to nie je dokonalé, ale tak je to také iné. A v tretej kategórii fotografia si tretie miesto tento rok vybojovala Karolína Kleinová zo základnej umeleckej školy v Žarnovici. Druhé miesto porota udelila Michale Ginešovej zo základnej školy v Holíči. No a víťazstvo za fotografiu, ktorú nazval V lese, si vybojoval Slavo Veterník zo základnej školy vo Zvolene. Fotím už 3 roky a môj brat bol môjim vzorom v tomto prípade, lebo on sa síce zameria viac na videá a takéto veci, ale vedel veľmi dobre robiť s videami, upravovať ich a tak, ale som si povedal, že lepšie sú tie fotografie a dokážem aj bez upravovania a takého spracovania, ako dokáže môj brat získať nejakú dobrú fotografiu. Ocenení sa v piatok rozdalo oveľa viac. Okrem čestných uznaní vzišiel víťaz aj z internetového hlasovania. Svoju cenu udelil aj riaditeľ súkromnej školy umeleckého priemyslu, teda ako organizátor súťaže, ale svoju cenu udelila aj primátorka Žarnovice alebo starosta obce Hodruša Hámre. Keďže budúci rok by sa mal už konať jubilejný 20. ročník tejto súťaže, organizátor a vyhlasovateľ pripravuje do budúceho roku aj nejaké zmeny. Rozmysleli sme so zriaďovateľom, že vymyslíme nejakú ďalšiu kategóriu, keďže v tom hotovom výrobku napríklad sa nám objavuje množstvo šperkov, nie len keramiky, alebo textíly, alebo rôznych iných dekoratívnych predmetov, že by sme pri tom jubilejnom 20. ročníku tejto súťaže mali samostatnú kategóriu, kde by boli hodnotené iba šperky, keďže sme v zásade jedinou školou od Košíc až po Bratislavu, kde sa dá zlatníctvo na Slovensku študovať.